Sú tu v Bratislave hráči do 20 rokov a potom prehry s Viedňou 65-66 o jediný bod. Sme často na tomto turnaji podobne ofenzívne štvrtiny s vysokou úspešnosťou streľby a to neskoruje. Teraz trochu hlubšia fáza, predsa len v druhej štvrtine už sa druhého polčasu vôbec nevychádza Britom. Prehrávajú už o 20 bodov. Šíhenová trojka je nadzoval Stergiopoulos. Ťažká strela z krídla. Nechýbalo veľa. Zakončená Dominikom Turnwaldom. Odpovedie ale 100-bodovú hranicu. To sa predsa len až tak často nevidí na tejto úrovni. Myslím, Drive Academy v jednom zápase dosiahol. Samozrejme aj toto sa musia mladí basketbalisti